Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa a v dnešnom videu sa pozrieme na benzínovú reťazovú pílu od značky Parkside s označením PBB PS 700A1 s objemom 25,4 kubického centimetra a s trojročnou zárukou. V balení sa nachádza plastový kryt reťaze, plastová nádobka s objemom 500 ml pre miešanie benzínu s olejom. Ďalej sa tu nachádza kľúč na povolenie sviečky, bočného krytu a natiahnutie reťaze, užívateľský manuál, vodiaca lišta, 3-osminková reťaz a benzínová píla. Môžete vidieť, že lišta vyšla mierne ohnutá. Reťaz treba nasunúť takto z boku, nakoľko do priestoru medzi tlmičom výfuka a spojkou sa len takto nemestí, takže nasunúť, nasadiť na lištu, potiahnuť vpred, následne osadiť bočný kryt, napínák reťaze vám musí pekne zasadnúť do lišty, následne osadiť naspäť matice a začať našponovávať reťaz. Pri doťahovaní a šponovaní je najlepšie ťahať lištu hore, pretože pri pílení dreva vám tú lištu zdvihne a tým sa vám zmení natiahnutie reťaze. Takže tlačiť hore, dotiahnuť na požadované napnutie, tak aby vodiace články boli stále vo vodiacom kanáliku a následne dotiahnuť matice. Píla je vybavená spínačom, ktorý sa vracia do polohy on, sytičom, primerom, objem palivovej nádrže 0,23 litra, objem nádrže pre stratové mazanie 0,16 litra. V prípade potlaku v nádržiach je možné víčka odskrutkovať skrutkovačom a skrutkovač je možné odložiť na ochranný kryt lišty a reťaze. Skrutka voľnobehu sa nachádza pod takouto krytkou, tá je pekne dostupná, dá sa s ňou operovať. Nízke a vysoké otáčky, tak na tie budete potrebovať špeciálny skrutkovač, ktorý sa dá kúpiť. Na spodnej strane píly sa nachádza táto skrutka, ktorou si viete upraviť množstvo oleja pre stratové mazanie. Tu máte piktogram, ktorý vám ukazuje pridanie a odoberatie oleja. Pila je vybavená bezpečnostnou brzdou. Kovovým okom,
ktoré slúži pre upevnenie píly na karabínu, keď pracujete v korunách stromov. Vzduchovým filtrom, ktorý podľa návodu máte čistiť každých 15 hodín. Pod týmto krytom sa rovnako nachádza sviečka. Vypracovanie píly, tak čo sa týka pogumovaných prvkov, tak na hornej rukoveti je pogumovaný prvok. Madlo sa z celku drží príjemne. Čo sa týka plastového vypracovania, tak niektoré tie hrany nesedia, ale za pílu v takejto cenovej hodnote a v porovnaní s konkurenciou si myslím, že to bude rovnaké. Čo sa mi však nepáči, je prevedenie plastu na bočnej rukoveti. Je to tvrdý plast bez akého pogumovaného prvku a pri spotených rukách je tento povrch klzký. Pri použití rukavice sa tento povrch nešmýka, takže doporučujem použiť rukavice. Pila bola naštartovaná v továrni a mala by prejsť emisnými skúškami, takže zabehnutie nie je nutné, ale ak ste zvyknutí, tak kľudne môžete pilu zabehnúť. Čo však je nutné spraviť, je nechať čerpadlo natlačiť olej na lištu, následne otestovať prietok oleja a môže sa stať, že po dlhšom používaní bude nutné nastaviť karburátor. Zmiešavacia nádobka funguje úplne jednoducho. Po túto hladinu nalejete benzín a po tú druhú hladinu nalejete olej pre dvojtaktné motory. Pre zmiešavanie benzínu používajte kvalitné oleje, najlepšie od Štýlu alebo Husqvarny, a rovnako sa to týka aj oleja pre stratové mazanie, ktorý najlepšie voľte minerálny olej a rovnako od značky Husqvarna. Pila je naplnená. Štart. Pumpujeme benzín. 6, ale to sa týka kontinuálneho používania, keďže je to prvýkrát a tá pila bola prázdna, takže natlačíme trochu viac. Sytič. On je už zapnuté a len ťaháme. Pilu som odstrojil, aby som zamedzil úniku oleja, alebo teda stečeniu oleja z reťaze a lišty. Vytrel handričkou a nechám ju 24 hodín stáť a výsledkom bude, či teče olej alebo neteče. Tak, ubehlo nám 24 hodín a pozrieme sa na výsledok. No a máme tu nejaký olej,
tak ideme sa pozrieť, kadiaľ by to mohlo pretiecť. Takže poďme sa na ten únik pozrieť detailnejšie. Píla stála nasledovne a keď ju takto položím, tak je vidno, že zanecháva stopy. Tomu presiaknutiu sa nejak nedá ubrániť, nakoľko ak bude ten priestor špinavý od pilín, tie budú nasiaknuté tým olejom a postupne budú púšťať. Avšak keďže sa jedná o novú jednotku, ktorú som predtým vyčistil, tak vidím, že z olejového kanálika ten olej netečie, avšak vyteká spod krytu, tam kde sa nachádza olejové čerpadlo. Takže vyteká spod tohto krytu tu, následne sa hromadí na tejto hrane. A rovnako je to aj tuto na tej zadnej hrane. Tu vzadu môžete vidieť olej, tu na tejto úrovni. Kadiaľ to presakuje. Samozrejme, keby sa jednalo o nejaký ľahší únik, že by ten kartón bol len tak otečený jemne, tak by sa dalo povedať, že tá pila už bežala a že to čerpadlo už pretiahlo ten olej do tohto priestoru a že je to ohádzané. Avšak vidíme, že toho oleja je tam viac, takže niekde ten olej musí utekať. Obe nádrže sú plné. Odvážime si stroj. Pri používaní reťazovej píly prosím vás používajte ochranné pomôcky, ochrana zraku, ochrana sluchu, rukavice, najlepšie keď máte aj pilčické nohavice proti porezaniu. Keďže sa jedná o pílu, ktorá sa má používať v korune stromov, tak je vhodná aj arboristická výbava, takže nejaké popruhy, karabíny pevné. Často sa tento typ píl zamieňa za jednoručky. Vôbec to nie je pravda, už v názve máte názov Top Handle, takže sa jedná o pílu s rukoveťou hore. Práve tá ľavá ruka vám zastaví tú reťaz, keď nastane kickback, takže na to pozor. Jednou rukou môže vám to vystreliť, môže sa stať niečo zlé, môžete utrpieť nejaký úraz. Takže maximálne prípadov používajte vždy obidve ruky a v prípade, že lezete po stromoch, tak používajte výbavu na to určenú. Rovnako nezaškodí prilba a tak ďalej. Tej výbavy je tam kopec a je to pre vás, je to pre vaše zdravie.
Takže pozrieme sa na piliny, kvalitu reťaze. Reťaz je v celku fajn. Vidíte, že tie piliny sú krásne. Pri 2 kilách tá pila fungovala bez problémov. Pri 3 kilách už som to mohol ovplyvniť aj ja rukou. Ale tak vidíte, rezali sme nejaký konár o priemere 11 cm. Takže ja si myslím, že na takú pilu výsledok je v celkom poriadku.
pekné piliny. Zhodnotenie výkonu tej píly, myslím si, že každému je jasné, že sa nejedná o pílu pre prípravu palivového dreva. Pre porovnanie, Fieldmanka, samotný blok, by sme to mohli nazvať, je rovnako veľký ako samotná pila od Parksideu. Ani objem palivovej nádrže, ani nádrže pre stratové mazanie neumožňuje nejakú dlhšiu prevádzku. Stačíte spraviť tak ten strom, ktorý bol na videu. Následne dojde palivo. Z podstaty sa tak jedná o arboristickú pílu, ktorá má slúžiť primárne v sade, alebo teda na prerezanie, alebo skrátenie, alebo zlikvidovanie nejakého stromu, kde je potrebné byť vo výške. Keďže je píla primárne určená pre arboristov, alebo pre ľudí, ktorí majú sad, tak čo sa týka tej arboristickej časti, tak áno, píla je vybavená možnosťou zavesenia, avšak je ťažká. Dosahuje až hmotnosti 4,3 kg a to už je poznať, taká váha. Čo sa týka arboristov, tak tí používajú štýl Echo Husqvarnu. V súčasnosti niektorí prechádzajú aj na batériovú variantu presne takejto píly a rovnako si nedokážem predstaviť, že väčšina ľudí, ktorí si tú pílu kúpi v Kauflande alebo v Lidli, by mali arboristickú výbavu, včetne mňa. Väčšina ľudí tak bude pracovať na rebríku, takže poprosím, aby ste boli opatrní a maximálne sa venovali píleniu a vašej bezpečnosti. Rozmery tej píly sú na dĺžku nejakých 47 cm, na šírku približne 23 cm. S výkonom píly som spokojný, keďže sa jedná o čínsku pílu, tak reže píly tak ako som očakával. Sú tu však nejaké nedostatky, jednak klská rukoveď. Osobne nie som presvedčený, že by vypínač mal byť stále v polohe on, takže myslím si, že toto je asi chyba. Dajte mi prosím vedieť do komentárov. Rovnako som počítal s tým, že bude pila ťažká, alebo teda ťažšia oproti konkurencii. Hovoríme Echo štýl Husqvarna. Čo som zachytil a poznám, tak niektoré varianty týchto čínskych píl majú problém pri náklone, vedia sa prechlastať. Dodávateľom pre Lidl je Šepach, avšak originálny výrobca je teda Čína. A rovnako píla vibruje a vďaka tým vibráciám je možné cítiť po nejakej dobe únavu, takže áno, píla vibruje. Tu je možné vidieť, že to odvibrovanie nie je nejak dokonalé, ale to býva vždy pri týchto čínskych pílach, takže s tým je nutné rátať. Nakoniec si môžeme povedať, pre koho je táto píla vhodná. Určite pre niekoho, kto má sad, pár stromov a nechce investovať do štýlky Echa alebo Husqvarny, kľudne aj akumulátorovej Makity. Tá píla primárne slúži na 20 cm priemery, takže hovorím, palivové drevo s tým budete rezať dlho a neekonomicky, na to sú vhodné iné píly. Takže tento typ píly je vhodné pre niekoho do sadu alebo pre niekoho, kto sa pohybuje v lese a má miesto, treba v traktore, v pick-upe a potrebuje občas motorovú reťazovú pílu na nejaké to prerezanie konáru v ceste alebo proste
na nejaké takéto aktivity, ktoré s tým súvisia. Takže tá pila je malá, zmestí sa vám bez problémov do auta, do traktoru. Ak by ste teda mali nejaké otázky, kľudne môžete napísať do komentárov. Rovnako mi tam môžete napísať aj vaše skúsenosti s pílou. Ešte by som sa rád vyjadril k tomu úniku oleja. Teraz po používaní pila stála a nezaregistroval som žiadne olejové škvrny pod ňou, takže kľudne sa mohlo jednať o únik oleja, ktorý už bol na mieste, takže to vždycky treba brať tak s rezervou. Niektoré tie píly tečú, niektoré nie. A hlavne nezabúdajte používať kvalitné oleje, či už do benzínu alebo na mazanie. Nezabudnite mať vždy natiahnutú reťaz a naostrenú reťaz. Rovnako sa nemusíte báť príslušenstva, nakoľko lišta a reťaz sú bežne dostupné. Reťaz jedná sa o 3/8 delenie s šírkou vodiaceho článku 1,3 mm, čiže 0,050 palca, a vodiacich článkov je 40. Bežne dostupná teda lišta od Oregonu, rovnako sa to týka aj reťaze, a rovnako si môžete dať vyrobiť reťaz od štýlu, takže bez problémov. A to by bolo pre toto video všetko. Hovorím, ak by ste mali nejaké nápady pre ďalšiu recenziu, kľudne napíšte do komentárov. Na záver videa chcem povedať, že toto video nebolo v žiadnom prípade sponzorované. A to by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem, že ste si video pozreli, dúfam, že sa vám páčilo a uvidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj.